Som tu. Koską się robią. Ten jeleń, który tam. Kamo to sam dał ten tipek, a to się odpoił. Z liną się odpoił, a tu nechal. Powiadrownie mrtwy jest mój kompas. Myć. No. Nice. No. No ten dom coś. Co zrobić tu? Radziła to isko. Там немощница, бруски. А, диамант. Знаешь, сколько ты имаш? Что ты? Немощница, бруски. О, Надя. С боем мину. Tylko teraz są się dosłownie z drugiej kratu tipkane. Rano byłem dosłownie są sa tylko kodnią. Ja miał są tipek. Ten predtým. O mene ty kokos medkit. Nič. O, nič. A, dívajte. Tam dá. A, nice. Nebo nepotřebuji. To bude. To vládne. Nie to predtým hit. Wow. Nebo. Nie widzę. Ja to mam. No, bude tmát. Nebude ešte, ale to tu napíšem. I do feel medical. Co jsem to Dívajte, takto sa to robí. Nechci vydať. To nedáte, bro. Dívajte. To nezajímaš. Ne, teraz to môžem citovať. No, vy to môžete odobrať. To plne nula. Môžem to položiť. Tentokrát. Dobrať. Obrovský, to nejde. Toto. Nice. Teraz prvé. Desity. Oh, rebe. Ale niekoľko vlkov, dvoch vlkov som zabil od Dinokidalme.
Typek, cipulové. No to by sa na to ukáže. Vedel ísť, ne? Kokos, typek tam prišiel. Neho zrobiť. Taký právny debil. Čo? Potom nejdem ďalej. Jednu, nejdem takú. Dobro. Táto hra naozaj podľa skutočne udalosti. Naozaj, kto mi neverí, neverí. Ale ja viem, že to je také divné, lebo že jeden, ktorý chodí po dvoch, to není, viem. A ono je podľa skutočne udalosti. Naozaj. Tak mi neveríte, tu plnú. Neverte. Radšej by som si veril. Čo vidíte, že bolo nabitý. Ja potrebujem spať, Boba. Kamaráta. Jakého... Kup, merte ty novinky. No ja to nechám zabiť, nehoď. Veď ako už je koniec. Vidíme sa na budúce. No jemu sa nechce hrať, mám deň 11, viem. Bro. No už som vtipol, fakt. A medkit. Zachránite ma, prosím. To není pauze. No, tak ľudia, čaute. Majte sa dobre. Pozdravujte rodičov. Tak čau.